Dobré ránko, dneska sme ubytovaní boli v tomto riade, riad Dar Asu. Tu mám už raňajky, zatiaľ mám sladké, taťko ešte vnútri, tieto raňajky nám doniesli. Káva, mlieko. A teraz sa išiel pomodliť rannú modlitbu, kuchár, aj zároveň recepčný tohto riadu a potom robí slané raňajky. Dobré ráno. Sme v riade Dar Asu, v Marrakeši. Máme tu chlebík, džemy, síry, koláče, káva, džús, čaj. Tu sme bývali. Tu je kuchyňa, tu sme bývali. A takto je ten riad. Úplne hore je terasa. Pribudli nám ešte nejaké raňajkové veci. Ako zemiakové placky, to je veľmi dobré. A toto sú palacinky s 1000 dierami, 1000 tajomstiev. Do toho vojde pekne džem aj med do tých dier. Bagrir sú úžasné severoafrické palacinky, najmä z Maroka a Alžírska, ktorým sa hovorí aj palacinky s 1000 dierami. Sú výnimočné tým, že sa vyrábajú z jemnej krupice, obsahujú droždie a pečú sa len z jednej strany. Tieto ikonické diery sú tam preto, aby do seba nasali čo najviac sladkého sirupu, džemu a medu. Ideme do paláca Bahia. Palác Bahia je palác 19. storočia v Marrakeši v Maroku. Palác pôvodne postavil syn Musa, veľkovezír, a medzi rokmi 1894 až 1900 ho rozšíril jeho syn Ahmed ibn Musa. Ideme pozrieť tento Bahia palác. Ideme si kúpiť lístok. Tu už veľa ľudí hneď na ráno. Už sme vnútri v paláci Bahia, ideme sa pozrieť donútra. Sme na nádvorí. 100 dirhamov stálo na osobu vstupné. Tu je náš dnešný sprievodca, Vítaj. ktorý nám povie veľmi veľa o tomto paláci. Krásny. Veľký. Červený s modrým. A bielomodrý. Určite aj mozaiky. Palác má nepravidelný pôdorys, ktorý pozostáva z približne 150 miestností usporiadaných okolo viacerých vnútorných nádvorí a riadových záhrad. V záhradách sa pestujú pomarančovníky, citrónovníky, jazmín a ibištek. Vôňa kvetov bola v minulosti taká intenzívna, že mala zakrývať pachy z neďalekého trhoviska s dobytkom. Dodnes sa tu zachovali stromy, ktoré majú viac ako 100 rokov. Najpozoruhodnejší je svojou výzdobou najmä malovanými drevenými stropmi spolu so sochárskym štukom a zelí dlaždicami. Pôvodný areál paláca zahŕňal aj širšiu oblasť so záhradami, parkami, stajňami, mešitou a ďalšími prístavbami.
Palác Bahia v preklade znamená žiarivý alebo nádherný a je jednou z najnavštevovanejších pamiatok v marockom Marrakeši. Hovorí sa, že názov Bahia vybral podľa svojej najobľúbenejšej manželky. Je to majstrovské dielo marockej architektúry, ktoré nám vyrazí dých svojou detálnou výzdobou a pokojnými záhradami. Palác sa rozkladá na ploche približne 2 hektárov a má viac ako 150 miestností, hoci pre verejnosť je prístupná len časť z nich. V týchto izbách bývali manželky veľkovezíra. Zaujímavé je, že izby manželiek sú rovnako veľké, aby sa zdôraznila ich rovnosť v očiach manžela. Toto je aké vyrezávané, že je farebné. Nachádza sa tu množstvo zelí, kachličiek, čo sú ručne rezané mozaikové obkladačky. Nachádza sa tu obrovské mramorové nádvorie, približne 50 x 30 metrov, obklopené drevenými galériami. Súkromná časť, kde žili 4 manželky Ba Ahmeda a jeho 24 konkubín, sa volá hárem. Okolí tohto veľkého nádvoria bolo ubytovaných 24 konkubín veľkovezíra. Palác nebol postavený podľa jedného uceleného architektonického návrhu. Ba Ahmed ho rozširoval postupne tak, že vykupoval susedné domy a pozemky. Výsledkom je fascinujúce až mätúce bludisko chodieb a nádvorí. Miestnosti boli navrhnuté tak, aby v nich bolo príjemne aj počas extrémnych marockých horúčav. Využívali sa na to vysoké stropy, hrubé múry a strategicky umiestnené okná, ktoré vytvárali prirodzený prievan.
No, to je všeličo. To nie je len tak. Švédska, dobre. A tam sa má pokračovať s oným, s návštevou. Svadobné nejaké opasky, sú toto. Svadobné opasky. And always long room. Teraz by si vedel chodiť hen tie dvere, nechceš? Skúsime tie, no. A rýchlo, lebo niekto príde. All building. I'm not talking about apartment. Apartment. All building. They are all like everywhere. Good. This is said. You said. And the seat. This is a seat. You see the seat is outside. Where you have the, where I told you if you want to take a picture. Večer liali na rohože vodu a prievan ich ochladzoval, čo pôsobilo ako chladnička. Palác neostal len v čisto marockom štýle. Keď Maroko v roku 1912 ovládli Francúzi, generál si z Bahie urobil svoju rezidenciu. V tradičných marockých palácoch krby nikdy neboli a Francúzi ich pridali, aby prežili chladné marakéšské noci. Bahia bola aj jedným z prvých objektov v meste, kde zaviedli elektrické osvetlenie. Paláci takmer úplne chýba nábytok, nakoľko po smrti Ba Ahmeda ho vyrabovali príbuzný aj sultán. Traduje sa, že len čo sa správa o smrti Ba Ahmeda rozšírila, sultán a Ba Ahmedovi nepriatelia vtrhli do paláca a za pár hodín ho úplne vyrabovali. Vzali drahé koberce, hodvábne závesy, nábytok aj šperky. To je dôvod, prečo je dnes palác takmer prázdny a vidíme v ňom len holé steny a stropy. Väčšina paláca je prízemná. Hovorí sa, že Ba Ahmed bol muž veľmi nízkej postavy a trpel nadváhou, preto preferoval pohyb len po rovine, aby nemusel chodiť po schodoch. Si Moussa, ktorý začal stavať tento palác Bahia, mal fascinujúci životný príbeh. Narodil sa ako syn čierneho otroka, ale vďaka svojej inteligencii a dravosti sa stal veľkovezírom a de facto vládcom Maroka. Palác Bahia bol jeho spôsobom, ako ukázať svetu, že aj niekto s takýmto pôvodom môže žiť v neuveriteľnom luxuse.
Odchádzame z paláca Bahia a ideme do starého mesta do Mediny. Medina v Marrakeši je historické srdce Červeného mesta a od roku 1985 patrí do svetového dedičstva UNESCO. Je to fascinujúci labyrint úzkych uličiek, ružových hradieb a skrytých palácov, kde sa zastavil čas. Medina je rozdelená na časti podľa remesiel. Zjednávanie ceny je tu povinné. Prvá cena, ktorú vám povedia, je vždy nadstrelená. Skúste začať na 40 až 50% ceny a stretnite sa niekde v strede. Je to spoločenská hra, nie hádka. Pozrieť tajnú záhradu, Secret Garden. Sme vnútri v tajných záhradách, to je vlastne botanická záhrada. Niektoré rastliny sú tu aj popísané, že čo to je. Le Jardin Secret, tajná záhrada v Marrakeši, je skutočnou oázou pokoja v srdci Mediny, ktorá spája históriu, tradičnú architektúru a prírodné krásy. Bulbina. Není písané, či je to baobab. Austrálie to je. Čo? Tequila? Agave. Korytnačka. Aj ryby. Koj. No a tento aký je zvláštny. Južná Amerika. Aké pichliače má. Tajná záhrada je rozdelená na dve časti, na exotickú a islamskú záhradu. Exotická záhrada sústreďuje rastliny z celého sveta, Austrália, Južná Afrika, Amerika, čo symbolizuje otvorenosť Marrakeša svetu. Islamská záhrada je navrhnutá podľa prísnych geometrických pravidiel opísaných v Koráne. Predstavuje pozemský raj
a je rozdelená na 4 časti s vodnými kanálmi, ktoré symbolizujú 4 rieky raja, vodu, mlieko, víno a med. Môžeme tu vidieť tradičný systém Ketara, ktorý privádza vodu z pohoria Atlas podzemnými kanálmi priamo do fontán a záhonov. Priamo v záhrade sa nachádza terasa s kaviarňou, kde si môžeme dať mätový čaj a pozorovať záhradu z výšky. Tajná záhrada je jedným z najkrajších a najpokojnejších miest v marockom Marrakéši. Nachádza sa priamo v srdci rušnej Mediny starého mesta, no ako náhle vstúpime za vysoké múry, hluk trhoviska okamžite vystrieda ticho a bublanie vody. Tento komplex riadov tradičných domov má korene v dynastii Sádovcov pred viac ako 400 rokmi. Po úpadku zostal dlhé 10 ročia v ruinách, až kým nebol v roku 2016 kompletne zrekonštruovaný a otvorený pre verejnosť. Rekonštrukcia prebehla s obrovským citom pre detail, aby sa zachovala pôvodná islamská architektúra. Nejaký obchod. Alebo čo nie? Tu je, oproti sú fotky z rekonštrukcie. Ja som už bol. To je tá brána s tou zelenou stríčkou. Taká veľká fontána.